Čaute lidi, som to ja, zase Lávák a neviem, či ma poznáte, ale možno, že sama áno z nejakých videí a tu vám ukazujem môjho kamoša Sama. Čus. Tento server sme vybrali pre také menšie let's play a s adminom sa dobre kamošíme, kamoš náš dáva nám niekedy trochu veci, ale väčšinou nie. Niekedy tu s nami aj môže byť. Keď tu budeme mu povieme, že nech vás pozdraví a také veci. No, pozdraví vás a úplne vyššie. My sme už chceli natáčať videá už predtým, ale nám sa to nepodarilo, museli sme ich vymazať, lebo sme zistili, že nám to nepôjde na Facebook. Kostlivec, pomoc. No, dneska to nebude také moc dlhé video, ale pokúsime sa ho urobiť čo najlepšie. Tak my ideme do svojho domu. Ukážeme, Maťo vám ho ukáže zatiaľ, ja mu robím niečo. Tak ja ho najprv ukážem takto. Takto je naša záhradka, jak vidíte, Samo si nastavil hongola kde hentam a veľké pribulové bránky si tuto urobil. Takto vyzerá náš dom, a ako vidíte, toto je taká Samová záhradka, ja sa väčšinou krmím iba mäsom, on je taký vegetarián. Ja neviem, čo ja mám povedať, neviem, čo tu máme robiť, je to vlastne prvý let's play, ktorý chcem dať na YouTube. No, príďte na tento server, bude v popisku videa IP a keď chcete dať nám nejaké návrhy, povedzte nám Skype a dokumenty, všetko napíšte. Len treba nám veľa, aké veci si musíme naťažiť, ako vidíte, tu máme taký menší sklad, zatiaľ máme iba 2 druhy, lebo nemáme moc vecí. Teraz tu bola Samová mama. Tak ja neviem, čo máme robiť. Kebyže chcete vedieť viac vecí, môžete sa pýtať v komentoch. Alebo na môj Skype, alebo Martin. Skype vám tiež napíšeme do popisku. Tak ja neviem, toto nebude moc dlhé video, na také na ukážku, že na prvý let's play a také veci. Momentálne som není doma, som u Sama a hráme na notebookoch. Tak ja vám tuto ukážem okolie a to bude asi všetko na tento prvý diel. Tak ako vidíte, je tu super ploché, my sme od henta sme sa sebou ako dostali, neviem ani jak, je tu aj pár príroda, kto by chcel. Server si hľada aj adminov a kto by chcel, tak si môže aj zaplatiť. Ako vidíte, takto vyzerá náš barák. Toto bude asi všetko na tento diel, taký úvodnejší. Ľudia, dávajte like a Zabil toho čuníka? Nezabil som tu žiadneho čuníka. Tak dávajte like, odber, čaute, zdravím vás Samo a Lávák.